Vítajte pri obrazovkách. Aj v 45. týždni máme pre vás pripravené aktuality z mesta Nové Zámky, ale aj jeho okolia. Starostovia obcí mikroregiónu Novozámocko zasadajú približne každý mesiac. Rôznym témam sa venovali aj 5. novembra. Ako sa už stalo dobrým zvykom, stretli sa na pôde ďalšej z obcí mikroregiónu. Ja osobne veľmi som privítala tento návrh, že sa budeme pravidelne stretávať nielen v Nových Zámkoch, ale vždy v niektorej z obcí mikroregiónu, lebo naozaj je to určitá forma zbližovania. Ďalšou zastávkou našich rokovaní v mikroregióne je obec Bánov. Poznávame najbližšie obce, ako sa hovorí. Starostovia jednotlivých obcí takéto stretnutia vždy v inej obci skutočne vítajú. Ja som v mnohých obciach naozaj nebola a veľmi rada si prezriem, pretože každý starosta zabezpečí nielen posedenie, kde vlastne preberieme rôzne tie pracovné záležitosti, problémy, lebo je toho veľa, ale zároveň je to také príjemné s užitočným a potom prejdeme také najzaujímavejšie časti v každej obci. Môžeme si porovnávať, viete, vidím niekde niečo pekné, viem, rozmyslím si, čo môžem aplikovať u nás, alebo si to zase upravím, takže je to množstvo nápadov, ktoré človek potom môže realizovať doma. Témy rokovania zástupcov mikroregiónu boli rôzne. Témy sú aktuálne, čo nás trápia. To znamená, že financovanie, rozpočty, právne veci. Aj klobásový festival sme vyhodnotili, veď podľa ktoré niektoré obce sa zapojili a veľmi úspešne vydávame informačný buletín, tak to už dokončujeme. Predpokladám, že v decembri presiadkami by to malo výjsť. Takže takéto aktuálne veci sme riešili a teraz pani starostka nám predstaví obec. My sme boli tento rok prihlásení prvýkrát do dediny roka, súťaž Dedina roka 2013, ale zistili sme, že z tých 26 obcí jediní sme boli prvýkrát. Boli tam už 4-krát, 6-krát a aj keď sme mali veľmi dobrý dojem z toho stretnutia u nás v Bánove, keď komisia prišla, napriek tomu sme sa teda neumiestnili, ale vraj sme dedina ako rozprávka. Všetci prítomní starostovia sa tak vybrali na obhliadku tentokrát obce Bánov, ktorá patrí do Novozámockého okresu, má 3780 obyvateľov a od Nových Zámkov je vzdialená zhruba 8 kilometrov. Pôjdeme pozrieť dom ľudových tradícií, budúci dom ľudových tradícií, pretože donedávna tam ešte jeden pán žil. Je to jeden z najstarších domov a pred ním je kaplnka. Takže my začneme budovať a bude sa to postupne dobudovávať, dom ľudových tradícií. Potom pôjdeme pozrieť ten urnový haj, máme krásny kostol trojloďový, ten si pôjdeme pozrieť, školu, športový areál a máme firmu, ktorá pestuje gerbery, tak si pôjdeme pozrieť nádhernú lúku farebnú kvetov. Ten športový areál, kde je množstvo, je tam plážový volejbal, tenisové kurty, tenisová hala, stolný tenis, futbalové štadióny, dokonca jeden hlavný, jeden tréningový, to je samá tráva a samá zeleň. A potom tam máme detský svet, to sú rôzne preliesky, drevené prvky a vlastne celé leto je tam spustu mamičiek bánovských s malými deťmi, ktoré sa tam hrajú. Je to v bezpečí, v čistom prostredí, čistý vzduch, nedaleko starého koryta rieky Nitry, takže toto sú také
najkrajšie zákutia Bánova, Sihoď Bánovská strelnica, kde takisto pri oslavách 900 rokov sme boli veľmi prekvapení, že veľmi veľa ľudí malo záujem o takú špeciálnu streľbu, takú rekreačnú. Tentokrát sa zasadnutie mikroregiónu konalo v Bánove. Najbližšie sa členovia mikroregiónu Novozámocko stretnú a budú rokovať začiatkom decembra v Andovciach.